Nere túto pičovinu a radšej pod na DCRP, bro. Oh shit! Sedle na to. Jo. Zdravím, Niko, názor? Mám taký pocit, že 3 minúty non-stop. Stanley je pička. Stanley je pička. Bro, please, no camping here, bro. What are you doing, bro? Please, go down. Ale pred sebou máš typka. To nevadí. Kokot! Poď si. Ďalší kluk si dám z vina. Už ma nezaujíma, koho bola, nebola vina. Ty voláš a nedvíham. Robím všetko, robím sám. Sa zobudím v Bratislave, večer Prahe usínam. Sme si vytvorili most. Mám ďalšieho. Ruky si dajte, nie, ruky. Ruky. Daj si ruky, ty piču. Jebnutý sprostý toto. Hop. Tu. Mňa nezaujíma, kto tu bol, len to, že kto tu je. Ani že kto Povedal, že vystúpa, čo si jebnutý kurva. Laker hello, Komaro bomb. Neriešil som nič, pán som spravil potom frap po ceste. Mňa nezaujíma, kto tu bol, len to, že kto tu je. Ten damage je po piči. Ti jebe. Hello, stop. Admin. What are you doing, bro? Sa nepýtame, že čo, ja sa pýtam len, že za koľko. Bro, dobrú noc, bro. Problémy riešim nad ránom, bro. Ničoho sa nebojím, lebo pán Boh je nado mnou. DCRP bomb, kurva. Som stále aktív, 365, hovoria len fakty. Vy ste kde výplatné pasky za večer, búcham šopy. Nie ho pustiť. Ty gonže wow. Minulý rok skoro ma zavreli celé mesto, vieš, že kto sme starí cigáni. Hello, homie. Ty si videl vo filmoch to, čo ja ven kufra každý deň. Že sme zvieratá, že ľúbime vín, to tam každý vie. Ja som stále pripravený, nečakám na správny. Normálne na vanta, pičo, vanta, chlapi. Ej, Moreščak mi odputej. Chlapi, vy ste borci, už nemám pásky do piči. Ej, Brachčak mi odputej, ne, to z páska se ti přidá. Dobre, ne, mám piči. Jak si stahol ten Godmund, ty máš styl? Tá páska sa mi nepridá, ty dilino, si ma ojebal. Ne. My friend, do you talk to me? Hello? Yeah, hello, I'm admin on the server. What are you doing? Okay. Áno, Bro. Oh, sorry, wait. Do piči. Na sumo tam trhám jak pirania. Mám biznis, co nepochopíš nikdy. Mezi tím, co sdělal z chavra, litr děla mily.